Si v šoku? Rozhodne. Nevieš, čo ťa čaká? Nechcem na to myslieť. Prečo? Vyzerá to nebezpečne. Keď sme prichádzali, zbadala som trampolíny, tak na prvý raz to bola úplná panika. Ale na druhú stranu, tak v kútiku duše vždy, keď som to niekde videla, tak ma to zaujímalo. Ja viem, že si sa na dnešný tréning bála. Strašne. Boj sa ďalej, pretože ho nevedem ja, ale ho bude viesť jedna šikovná trénerka s kopcom ďalších báb, ktoré budú s nami cvičiť, ale ja cvičím s tebou. Keď mi Maroš povedal, že pôjde so mnou, tak som sa tešila, chcela som ho vidieť. Už najvyšší čas, aby som ju odtrhol od toho individuálneho trénovania a priviedol na pár tréningov kolektívnych, pretože si myslím, že potrebuje vidieť, jak aj druhí ľudia makajú.